Aha, tak som to uvedal. No musíme nakrútiť, takže dokument sa volá, že? Koláče. Ne, dokument sa volá, že? Nevolá, že? Opitý režisér. Toto je Dominik Jursa. Dáte Páni policajti, to je Dominik Jursa, on porušuje systém. Bol prvý na prijímačkách, nezabudni Systém povedať. je zlý. Ja si myslím, že systém je zlý a systém treba zmeniť. A základnými podmienkami k zmene systému sú alkohol a nealkohol. Kombináciou týchto dvoch látok dospejeme k tomu, že sme opití. No a tu je Jančík, ktorý hovorí, že? Ja by som chcel povedať, že... Pán policajti, pani Eštebáci, to máte môj pravý dôkaz, že protisystém existuje. Určite všetko, čo ten človek Tak hovoril... Určite, čo hovoril je pravda, pretože on bol prvý na prijímačkách na VŠMU. A keď niekto prvý na prijímačkách... VŠFAKU? Aha. Vysoká škola mučiacich mandátov. Krásne. A proste, keď je niekto tam prvý, tak proste už musí byť dokonalý. A keď niekto povie proste niečo také dokonalé, tak to už je skrátka dokonalé. A teraz nakrútim mňa z Dominiku. Chceš sa priživiť na jeho sláve, samozrejme. Dominik je slavný režisér a ja som jeho kamarát. Pani režiséri, keď nás uvidíte spolu, to není iba náhoda. To je občianske právo. A čo to pijete, páni? Toto je Dominiková herbaleta, ktorá už nič tam na ní vidí. Aha, Dominik nepije alkohol, on pije iba džús. Nie, No samozrejme, že nie. No však inak by nebol taký múdry. Je herbaletový manažér. A my sme čo? My sme kokoti. Herbalety. A Dominik tomu čo povie? Dominik sa iba tak zasmeje, že Mojka, a keď ma podebeš, tak ja ťa podebem s tým, kto ma podebal. Pamätáš? A žiadne, že holub na hlave. A ty ešte chodíš toho Maťu? Tak sa volá. No povedz niečo o svojej frajerke. Matuzalem, tak sa volá. Nemôžem sa vyjadrovať, lebo to bude zlé. Radšej poviem iba toľko, že ľúbim Maťu. Aha. No, to bolo veľmi... A daj aj otázku mne. Ja som až tak opitý, aby som Ja dokázal som čo? On je režisér a ja som čo? hudobník. To bolo veľmi také, jak by som to povedal. A ja som čo? Neviem, jak by som to povedal, pretože som debil sprostý. On je režisér a ja som čo? Debil sprostý, podobne ako ja. Ja som predsa historik. Áno. Tak sa vás pýta niečo antihistorické. Antihistorické. Takže kedy sa bol vysrať Marcus Aurelius? Vtedy, keď bol Tullius Cocotus. A mali rovnaký záchod a robili si dobre. A keď mu došla SMS-ka. Pozrite sa. Jemu došla SMS-ka. Prišiel e-mail, tak... Dokonca e-mail, takže... Toto treba natočiť, lebo to je inteligentný človek, ktorému niekto posiela poštu. Takže píšu mi, že ahoj Unicelsis, pribudol nový komentár k tebo sledovanej fotografii chladné popoludne na nábreží. No a pozri tam od Menzy, čo máš. Citujem. Fajn. Autor komentáru fct.sk. Pozor, neodpovedaj priamo na tento e-mail. Pre odpoveď klikni sem. Sem klikneme. Všetci sem klikneme, tu máš. Super. Toto je tá fotografia. Unicelsos. A tuto píše... No teda. Tuto nám píše, že sme... Čo? Fajn. Fajn. My mu odpíšeme, že... A nič od Menzy? My sa musíme prihlásiť. Prihlásenie? Menzes, presne tak. To je to oné. Tak Čo tam to červené majú. A takto režiséri dostávajú uznanie za svoje fotografie. Takéto krásne. Super je to. A takto skončíme našu fotografiu dnešnú. Lebo my sme čo? Fotografie dnešné. Video dnešného večera, že akože bežní ľudia opití. My sme protest. Nie, že bežní ľudia. Nadpriemerní ľudia sa opijú občas. Drž piču. My sme proste dnešný protest tomuto parlamentu a tejto situácii, lebo my žijeme v Matrixe a vy ste čo? Vy
Vy ste obyčajné hovná snežujúce na nás. Tam sneží, A my vidíš? sme tí nadpriemerní ľudia, čo Nie proste zima, pohodajú ale myslím systémom. si, že pokiaľ... Matrix je super, keď nesneží. pokiaľ Výborné. sú- A tu je čo? Tu je alkohol. Sorry. We are the alcoholics. Tak, konec.